Priatelia, s manipuláciou sa stretávame v živote všetci. Na tom nič nezmeníme a nie je to ani potrebné. Ide skôr o to, čo s nami manipulácia robí. Tí z nás, do ktorých manipulácia príliš neprenikne, vlastnia štít zvaný asertivita. V širšom zmysle je asertivita schopnosť primerane vyjadriť pocit, názor, súhlasiť, nesúhlasiť, žiadať, ale aj kritizovať. A to bez pasivity či agresivity. Ak chcete patriť do tejto skupiny, tak toto video je pre vás. Učím asertivitu vyše 20 rokov. Pomáham s ňou majiteľom spoločnosti, manažérom aj radovým zamestnancom po celom svete. A hĺbšie poznatky o nej som si doplnil vysokoškolským štúdiom psychológie. Praktický tréning na túto tému som začlenil do nového cyklu online školení, ktorý otváram v týchto dňoch a na ktorý sa môžete prihlásiť na stránke mojej spoločnosti chemicky.com. Povedzme si teraz niečo o manipulácii. Manipulácia je forma skrytého psychologického útoku, ktorý je vedený hlavne na emócie. Manipulátor nevždy koná plne vedome. Často iba opakuje naučené komunikačné vzorce z detstva a manipulácia je preňho spôsob seba presadzovania, ktorý ovláda. Byť častou obeťou manipulatívnych útokov nesie svoje následky. V prvom rade nám to spôsobuje chronický stres. Pochybnosti o sebe postupne oslabujú našu sebaúctu. Môže dojsť až k stavu, ktorý psychológia nazýva naučená bezmocnosť. Je to ten moment, kedy uveríme, že nemáme moc zmeniť situáciu a tak sa prestávame snažiť. Naše telo kopíruje myseľ. Migrény, podráždenosť, zhoršená nálada, únava, oslabená imunita. To sú iba niektoré odpovede tela pri psychickom vyčerpaní. Ten najväčší dôsledok zníženej asertivity je však ten, že prestávame žiť náš vlastný život, naplňať naše sny, naše potreby. Sme skôr nástrojom na naplňanie cieľov iných. A tak hľadáme pomoc na internete a nachádzame populárne články, blogy so zázračnými formulkami. Techniky obohratej platne, techniky otvorených dverí. Povedať nie, povedať ja cítim a budeme v poriadku. Väčšina týchto rád má spoločné to, že sami o sebe v reálnom živote príliš nefungujú. Zlyhávajú najmä preto, že sú postavené na ilúzii, že asertivita je čisto technická zručnosť. Asertivita vo svojom najhlbšom jadre nie je ani tak o komunikácii. Je skôr o našej schopnosti nakladať s vlastnou životnou energiou. Viacerí moji klienti priznali, že napriek úspechom sa cítia často vyčerpaní. A že veľkú časť energie strácajú v kontaktoch s inými ľuďmi. Teraz si poviete, je to normálne, darovať energiu iným je dobré. To je. Ale je veľký rozdiel v tom, či svoju energiu odovzdávame vedome, alebo o ňu prichádzame nedobrovoľne v toxických interakciách, ktoré v nás navyše zanechajú pocity viny, neistoty, strachu či hanby. To druhé nie je normálne ani zdravé. Prečo teda zlyhávajú asertívne techniky? Prečo v momente, keď čelíme manipulácii, náš mozog zamrzne a poučky sa nám akoby vyparia z hlavy? Dôvod je ten, že naše logické myslenie a naše slová sú príliš pomalé. Manipulácia nie je intelektuálny útok. Je to útok na emocionálnej úrovni. Terčom je naše limbické centrum, tzv. Emocionálny mozog. A ten reaguje okamžite. Najprv sa obmedzí naša schopnosť logicky uvažovať. Zaplavia nás emócie ako vina, strach či nadmerná zodpovednosť za niečo alebo niekoho. Emócie hneď sprevádzajú fyziologické reakcie. Začervenenie, zovretý žalúdok, stiahnuté hrdlo. Naša oslabená racionálna myseľ sa snaží nájsť správnu vetu, či použiť nejakú naučenú asertívnu frázu, ale je neskoro. Manipulácia už z veľkej časti prebehla. Životnú energiu sme vo fáze emočného zmätku už stratili. Dôkazom je naša vyčerpanosť a celková únava. Naučené verbálne asertívne techniky v tejto fáze sú už len akýmsi pokusom vrátiť čas. Účinný štít proti manipulácii preto nemôže byť postavený len na verbálnych technikách. Skutočným štítom je trvalo vybudovaný stav nášho bytia, ktorý z mojich osobných pozorovaní úspešných asertívnych ľudí stojí na 3 pilieroch. Prvým pilierom asertivity je citlivosť k varovným signálom tela.
Naše telo je dokonalý detektor lži a manipulácie. Ono nám povie pravdu skôr ako naša myseľ. Prvé stiahnutie žalúdka, jemné napätie v pleciach, nepokoj. To nie sú náhodné pocity. To je náš prvý obranný systém, ktorý hlási: pozor, tu niečo nie je v poriadku. Naučiť sa vnímať svoje telo pri kontakte s manipuláciou je nutný predpoklad preto, aby sme sa mohli následne presunúť do pozície pozorovateľa útoku, nie obete útoku. Bdelosť na úrovni nášho tela pomáha nastoliť bdelosť na úrovni mysle. Tento prvý pilier teda odráža asertívny útok v samom začiatku a výsledkom je, že emočný jed sa do našej psychiky vôbec nedostane. Druhým pilierom je blízky a vrúcny vzťah k sebe samému. Schopnosť a ochota uvidieť sa v celistvosti. Vidieť nielen svoje silné stránky, ale aj svoje nedokonalosti. Prečo je toto dôležité? Už preto, že manipulácia zasahuje presne tie oblasti v našom vnútri, ktoré sme my sami nedostatočne preskúmali. Útok na ne v nás vyvoláva pochybnosti o nás samých. A to je moment, keď sa spustí emočná reakcia a my začneme strácať drahocennú životnú energiu. Ak sme však vyrovnaní s každým aspektom nášho ja, útok manipulátora pripomína skôr skúmanie výborne osvetlenej miestnosti malou ručnou baterkou. Zúfalo svieti na veci, o ktorých my sami dávno vieme a s ktorými sme vnútorne vysporiadaní. Jeho manipulácia stroskotala, pretože jednoducho sa nedokázal ničoho podstatného zachytiť. A preto v nás nedokázal vyvolať emočný zmätok. Naša energia zostáva u nás. Tretím pilierom je náš životný postoj. Na jednej strane pochopenie našich nikým a ničím nepodmienených asertívnych práv, na druhej strane uznanie našich zodpovedností voči sebe a druhým. Väčšina ľudí pozná zoznam svojich asertívnych práv len povrchne. Viacerí sme tieto práva už niekde čítali. Mám právo povedať nie, mám právo robiť chyby a tak ďalej. Skutočná sila nespočíva v ich zapamätaní si, ale v ich hlbokom vnútornom prežití a prijatí, ako nepodmienených. Čo to znamená nepodmienených? Málo asertívny človek v skutočnosti neverí, že jeho práva sú nepodmienené. Jeho vnútorné presvedčenie znie skôr takto. Mám právo povedať nie, ale iba ak na to mám naozaj dobrý dôvod, ktorý mi ten druhý uzná. Mám právo na svoj názor, ale len pokiaľ ním nikoho neurazím alebo nevyvolám konflikt. Mám právo požiadať o to, čo chcem, ale len ak som si s tým na 100% istý, že si to zaslúžim a nebudem nikomu na obťaž. A toto je pasta. Takto formulované práva sa stávajú bezcennými, pretože ich platnosť podriadujeme schváleniu zvonku. Hlboké prijatie našich práv znamená pochopiť, že si nemusíme zaslúžiť od iných alebo mať tieto práva niekým iným schválené. Tieto práva nám neudelili iní ľudia a nikto nám ich nemôže vziať. Naše práva na vlastné potreby, pocity a naše vnútorné hranice sú neoddeliteľnou súčasťou našej existencie. A jednoducho nie sú predmetom vyjednávania. Súčasťou tretieho pilieru sú nielen naše práva, ale aj naše zodpovednosti. Práva bez zodpovednosti vedú k arogancii, sebectvu a môžu viesť aj k agresivite. Prijatie zodpovednosti odomýka mocnú empatickú asertivitu. V prvom rade sme sami zodpovední za vlastné šťastie. Ak napríklad nepostavíme v kontakte s inými jasné vnútorné hranice, tak sme zodpovední za dôsledky a nebudeme obviňovať druhých za to, že ich prekračujú. Sme tiež zodpovední za naše slová a činy. Avšak pozor, nie sme zodpovední za pocity, slová a činy iných. To je kľúčové rozlíšenie. Toto sú tri piliere, ktoré tvoria to, čo nazývam trvalým asertívnym štítom. Tento štít si nenasadzujeme v momente útoku. Mal by byť stálou súčasťou nás samých. A to, čo je potrebné urobiť, je proste sfunkčniť ho. Je to možné urobiť a dosiahnuť v každej etape života? Je možné vytýčiť a obhájiť svoj životný priestor bez vnútorných výčitiek a zároveň bez
agresie voči iným? Je možné preťať kruh manipulácie v kontakte s najbližšími, ktorí dobre poznajú naše slabé miesta? Je možné byť asertívnym a zároveň citlivým a empatickým človekom? Moja odpoveď podložená mojou osobnou skúsenosťou a rokmi praxe je jednoznačné áno. A berte ju prosím ako pozvánku na celodenný online tréning skutočnej asertivity, po ukončení ktorého budete naozaj vedieť asertívne myslieť, hovoriť a konať v typických situáciách vášho života. Naučite sa zachytávať a využívať varovné signály svojho tela. A zmeníte sa z obete na pozorovateľa, čím odrazíte útoky skôr, ako by vám mohli akokoľvek ubližiť. Zvládnete umenie tzv. Empatickej asertivity, ktorá je účinná najmä pri komunikácii s blízkymi ľuďmi, ktorí vás veľmi dobre poznajú a na vzťahoch, s ktorými vám veľmi záleží. Získať viac informácií o tomto tréningu a prihlásiť sa naň môžete cez našu webovú stránku chemicky.com. Ak cítite, že je najvyšší čas prestať nedobrovoľne strácať životnú energiu a začať ju radšej investovať do seba a svojich najbližších, budem sa na vás tešiť na tréningu.